triedny učiteľ zo strednej školy Duško Kabina hovorieva: tam, kde sa spieva a hrá, je dobré. Verím, že na chodbách fakulty našim spevom a hraním spravíme všetkým krásnu super náladu a bude nám dobré. Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, šťastné a veselé, nech všetci máte, nech máte celý rok, len šťastie samé. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnes pán dekan si nečíta maily, normálne. Pridal som, že bude chodiť, ale dátum dnes, ušiel dátum, dnes uchádza. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý, vyčujeme vám. Ale Mikuláš vie, že najobľúbenejšia vianočná melódia pána dekana je Feliz Navidad. Feliz Navidad. Sneží a snež, zvoní nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Spraviť skúšky. Katka s Renátkou, ja vás poznám. Neviem, šlofika. Šlofika? Ja by som volejbalovú loptu strašne chcela. Prosím vás, volejbalovú loptu. Zložte si. Veľa spánku vás. Veľa spánku. Dobre, ďakujeme. Aby ste mu niečo dali, za nezmyslová. On je veľmi bohatý, všetko odpadá. Naozaj teraz všetci spolu! Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Nádherného Mikuláša vám želáme a krásne Vianoce! Ďakujeme. Čo sa bojíš? Nebojím sa, to ešte nebol. Oho! Šťastie, zdravie, pokoj, svätý, vyčujeme vás. Šťastné a veselé, nech sprajem vám. Where are you from? Kazakhstan. Oh! Greetings to Kazakhstan. Ale Anetka musí počítať. Anetka, čo si prosíš na Vianoce? Skúšku z matiky. Ideme ďalej. Dovidenia. Posnažíme sa aj o tú skúšku z matematiky. Dobre? Aby som spravila skúšky. Aby som spravila skúšku z matematiky. Už to vylial kryštály soli. Chápete? No, tu na dievčatá. Tieto dievčatá spievali najoduševnenejšie. Dievčatá, mám na vás otázočku. Čo si prajete na Vianoce? Spravené skúšky a sameračky. Spravené skúšky už ste prešli. Žiadne darčeky. Hmotné darčeky sú out túto sezónu. Skúšky sú in. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas on the bottom of my heart. Bye bye. Čo si praješ na Vianoce? Svätý pokoj. Svätý pokoj. Svätý pokoj a kľud, no čo? Nech sa ti to splní, dieťa moje. Aby boli hlavne šťastné a oddychové. Cuklík. To vám vieme hneď splniť. Aby som mala čo najviac skúšiek hotových pred Vianocami. Ideme za tebou. Tak ako každý rok. Tak hlavne asi nejaký oddych. Elektrickú zubnú kefku. Oddych, zdravie. Oddych, zdravie. Ďakujeme. Dobrý. Čo by si tak prijala? Zdravie pre kamarátku. Ďakujeme. Pozdravujem kamarátku. Ja by som chcela spraviť všetky skúšky. Ešte nejakú rokovú pecku by som mohla. Rokovú pecku chce? Rokovú pecku? I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
sveta zaberieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betléme. 4.12. neordinujeme. Dobre, dovidenia. Nech nikto pri stole nesedí sám, šťastné a veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok, len šťastie samé. Aj na skúška? Len šťastie samé. Trošku nám je teraz zimšie, ale pritom na duši nám je teplúčko. Pokračujeme na Kalinčiakovu, kde ideme tiež spevom a hudbou potešiť srdcia našich študentov a mojich kolegov. Mikuláš má kolegov? Dnes prajem vám, nech nikto pri stole šťastné a veselé, nech všetci máte, nech máte celý rok, len šťastie samé, len šťastie samé. Na Vianoce úspešné skúškové ukončené a čo najviac kvalitného. Šťastné a veselé, nech všetci máme. Hlavne zdravie, pokoj, ukončené skúšky a veľa sladkého. Čo si prosíš na Vianoce? Čo by si tak prijala? Prajem byť s rodinou, mať kľud, pokoj a spánok. To ti prajem. Ty si to brutálne užívala, tento spev, to sa mi strašne páčilo. Mám te otázku. Čo by si prijala na Vianoce? Na Vianoce pokoj svetý asi. A nie. Tak neviem, hlavne by sa boli spolu rodina. To ti prajem. Aj ten pokoj svety. Ďakujem. Aj skúšky. Ďakujem. Mikuláš dostal na borovičku. Niečo dobre s tým spravíme. Niečo nádobové. Dostal som 10 €, ale na borovičku to Mikuláš nedá sám sebe, ale podporím pána, ktorého dlhodobo už poznám. Stojí tu na Račianskej príbyle, volá sa Freddy a nech sa páči. Ďačne, nech sa vám darí. Čo sa týka CPIC, neviem, to nepoznám, ale poznám isté piesne, ktoré by ste si mohli spolu s Mikulášom zaspievať. Na duši, na tele, keď všetci zdrajú, si šťastné a veselé. Čo si preješ na Vianoce? Nejaké úplne svetový mier? Nie, nejaké vyhrotené Lego. Strašne dobré Lego chcem nejaké. Nech sa ti to splní. Ďakujem. Aby som zvládla všetky skúšky. Bude tak? Uvidíme. Nevyskúšaš, nevieš, ako hovorí Jaroslavik. Každý deň budú daj Vianoce. Feliz Navidad, Feliz Navidad, vamos a la playa. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad! Bye! Právo pre vás, pre všetkých, ktorí ste tu a pre našu pani SBS-kerku, Šatniarku a všetkých vás. Svieti a svieti, zvoní nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každý rok sú krajšie zas. Nové volejbalové testy. Míška hra za náš tým volejbalovú ligu. Na Vianoce si prajem svätý kľud. A bonus. Spraviť skúšky v zimnom semestri. Čo? Spraviť skúšky v zimnom semestri? Ja že v dospelosti. Aj v dospelosti. Aj vyčistiť do piatku. Sľubujem, nebudú cukriky, to čo mám. Sneží a svieti, zvoní nás. Sára, čo si prosíš na Vianoce? Čo by si prijala? Byť profesionálna volejbalistka. Keď nie sú náročné, ja chcem nové ponožky. Máš ich mať. Teraz iba vy! Vy voľná vy! Merry Christmas. Iba Merry Christmas. Koho? Veríme, že sme vám priniesli pred Vianocami a pred Mikulášom radosť,
Takže usmievajte sa počas celého skúškového a nielen počas neho. Majte krásne sviatky a na záver učte sa, pípte sa, majte sa. Ako víno žiari, chutí ako v ústach mé. Ak ju nosíš v tvári, krajšej tváre nie. Je taká zvláštna. Aká? Rozpovie ju kvet. Fakt? Je taká zvláštna. Rozpovie ju kvet. Nátka, ideš. Marika. Krásny vázon, ktorý kráča v oblaku. Kde kráča? V oblaku. Túžim s tebou lietať, aj túlať sa v oblakoch. Pozor. Predstav mi šťastie, zázrak pre mňa správ. Predstav mi šťastie, zázrak pre mňa správ. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leď. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. Kde mi ju vrátiš? No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leď. Požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť.